V rámci dlhodobého projektu Holíč – zdravé mesto Trnavského samosprávneho kraja sa 3. decembra na strednej odbornej škole Jozefa Čabelku uskutočnilo podujatie pod názvom Deň zdravia. Cieľom akcie bola podpora zdravia a prevencie chorôb občanov žijúcich v Trnavskom samosprávnom kraji. V úvode podujatia sa prítomným študentom a pedagógom prihovoril Zdenko Čambal, primátor mesta Holíč a podpredseda Trnavského samosprávneho kraja. Organizačnou materiálnou podporou sa podujatie uskutočnilo. Ako v nasledujúcej prednáške uviedol vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček, na Slovensku v štruktúre úmrtnosti dominujú srdcovo-cievne choroby. Tvoria vyše polovicu celkovej úmrtnosti a stále častejšie postihujú už aj mladšiu generáciu. Medzi základné rizikové faktory patrí popri fajčení vysoký krvný tlak, obezita a zvýšená hladina cholesterolu v krvi. Preto sa organizátori Dňa zdravia rozhodli výskyt rizikových faktorov zisťovať u mladých ľudí a predísť tak vzniku možných ochorení vo vyššom veku. Študenti i pedagógovia si mohli prostredníctvom bezplatného vyšetrenia nechať zistiť hodnoty hladiny sacharidov, trigliceridov a cholesterolu v krvi, ako aj krvného tlaku či srdcovej frekvencie. Na základe indexu telesnej hmotnosti sa záujemcovia dozvedeli tiež mieru rizika spojeného s možnou obezitou. Hoci u väčšiny vyšetrených sa nezistili odchýlky od normálu, u niektorých jedincov boli zaznamenané výsledky, ktoré výrazne prekračovali povolené hodnoty daných ukazovateľov. V týchto prípadoch boli po konzultácii s lekárom doporučené ďalšie vyšetrenia v zdravotníckom zariadení.